Ahojte kamaráti, dnes som si pre vás, to je úloha pre vás predškolákov, pripravila matematiku. Máte tu všetko doma, stačí keď si pripravíte podložku na písanie, papier, nožnice, ceruzku a niečo veľmi veľmi veľa. Ja tu mám veľmi veľmi veľa orechov. Vy ak nemáte doma niečo veľmi veľa, cestoviny môžete použiť rôzne. Ak vám bude stačiť jeden balík cestoviny, určite doma nájdete. Kamaráti, tak môžeme ísť na to. Papier si rozstriháme na niekoľko malých častí. Začneme tak, že si ho prehnete, kamaráti. A prestrihnete. Napísať čísla od 1 do 10 a ak ešte nie, tak môžete poprosiť maminu alebo tatina, aby vám s tým pomohol. Naše kamienky cestovali.